Sledovali sme súťaž na 110 cm a v nej zvíťazila dvojica z AMG týmu. Blahoželám, Zuzana Danková dnes zvíťazila. Tak ako sa ti jazdilo? Ďakujem, jazdilo sa mi úžasne. Na týchto pretekoch som úplne prvýkrát, takže som si to veľmi užila. Čo ťa sem takto prinieslo zrovna na Danube Summer Life? Počula som veľmi dobré ohlasy na tieto preteky, na tieto súťaže, tak som to chcela zažiť úplne aj ja. A išli sme sem vlastne s kamarátkou z AMG Horses, takže sme sa takto spojili a prišli sme sem na preteky. Ako si toto zatiaľ užívate? Úžasne, na to, že je to prvý deň, tak sa cítim úplne úžasne a bude to určite stupňovať. Tak ja dúfam, že sa ti bude dariť aj naďalej a len tak ďalej. Ďakujem veľmi pekne.